Meditácia Ľubomíra Stančeka. Streda Veľkého týždňa. Matúš 26, 14 až 25. Sklamať Krista? Nie. Prežili ste sklamanie a zradu? Je to záležitosť bolestná. Tedy človeka nemusí bolieť telo, ale cíti bolesť duše, ktorá je oveľa ťažšia ako bolesť tela. Človek sa dopúšťa zrady, ktorá ho nikdy neurobí šťastným. Vidíme to i v prípade Judáša. Odchádza z večeradla k veľkňazom a hovorí: čo mi dáte a ja ho vydám? Ešte mu snáď ani nohy poriadne neuschli, ktoré mu Kristus na začiatku večere umyl ako nejaký sluha, ešte v ústach cíti veľkonočného baránka a horkú zelinu, ešte mu znejú v ušiach Kristove slová: dal som vám príklad, aby ste aj vyrobili, ako som ja urobil vám. A Judáš prichádza, aby zradil svojho majstra. Slová Krista pri poslednej večeri, beda človekovi, ktorý zradí syna, sú hrozné. Chápeme ich vysvetlenie, ktoré podáva sám Kristus. Pre takého človeka by bolo lepšie, keby sa nebol narodil. Judáš nemal žiadnej príčiny sťažovať sa na Ježiša. Ježiš si ho vybral za svojho učeníka a už vtedy vedel, že ho Judáš zradí. Ježiš však ponecháva Judášovi rozum a slobodnú vôľu. Ježiš nechá Judáša, aby sa sám rozhodol. A Judáš sa nevie ovládať. Podujme sa na to, čo malo ukončiť Ježišovo poslanie a uskutočniť jeho cieľ tu na zemi, aby Kristus zomrel za naše hriechy a tak nás vykúpil. Judáš však toto robí pod vplyvom hriechu. Aj nás si Ježiš vybral za svojich učeníkov. Povolal si nás ako priateľov. Často nám preukazuje svoju lásku. Vidíme jeho skutky a počujeme slova. Všetko je plné lásky. Kristus nás však neťahá za sebou násilím. Aj nás obdaril rozumom a slobodnou vôľou. Aj o nás Kristus vie, ako sa rozhodneme. Toto rozhodnutie je však v našich rukách. Sme obdarení slobodou a rozumom. Toto rozhodne o našom večnom živote alebo o našom zatratení. Evanjelium nám ako vážne varovanie hovorí: beda človekovi, ktorý zrádza syna človeka. Vážne slová, ktoré nás nesmú nechať spať v našom hriechu. Pre Judáša to boli peniaze, čo rozhodli o týchto Ježišových slovách. U nás to môžu byť tiež peniaze, ale i postavenie, kariéra, pohodlie, sebectvo a podobne. Uvedomme si, že zrada veľmi bolí. A čím je láska silnejšia, tým viac zrada lásky bolí. Ježiš nás predsa miloval nadovšetko. Keď zrovnáme Petra s Judášom a hľadáme pre seba správnu cestu, pretože sme všetci slabí, máme prijať Petrov postoj, ktorý oľutoval svoj hriech. Peter sa vracia k Ježišovi a prosí o odpustenie. Judáš sa odvracia od milosrdenstva Krista, pohrdá Ježišom a chce byť sám i so svojim hriechom. To je zúfalstvo a to nechceme. Musíme si uvedomiť moc zla. To znamená, že nesmieme zostať so svojim hriechom sami. Musíme ísť s ním k Ježišovi a spojiť sa s jeho milosrdenstvom. Spomeňme si na kajúceho Lotra na kríži. To je pre nás v tomto čase, keď si pripomíname umučenie a smrť Pána Ježiša, veľký dôkaz lásky. Áno, sklamaní môže byť mnoho a v rôznych vzťahoch. Najhoršie a najnebezpečnejšie môže byť naše sklamanie Krista, keď po spáchaní hriechu nechceme nájsť cestu späť k jeho milosrdenstvu. Amen.